Ahojte všetci, znamenie Baran, toto je váš výklad pre vás na február 2024. Tak uvidíme, čo vás čaká vo februári 2024. Presúvame sa, duchovní sprievodcovia, Archaniel Michael, Boh, Vesmír, Zdroj. Presúvame sa na znamenie Baran a február 2024, znamenie Baran. Február 2024, prosím. Znamenie Baran a február 2024. Eight of Swords, Six of Cups reverse, čo ešte? OK, the Justice reverse. Prečo je Justice reverse? OK, dobre. Beriem to. No. Takže baráni moji drahí, máte tu Eight of Swords hneď na počiatku, sú to ilúzie, áno, to čo vám chce ju povedať je, že máte vo mysli veľa ilúzie, lenže vo februári 2024 vy odchádzate preč od tohto, pretože nechávate za sebou ísť minulosť. Stále sa to opakuje vo všetkých výkladoch, ktoré robím, alebo ktoré som robila predtým ešte rok 2023, všetko je o nechávanie minulosti za sebou. Vy to urobíte. Necháte ísť za sebou minulosť, nostalgiu a všetko to z minulosti nechať. Pardon. Ísť. Rozhodnete sa preto, pretože vy budete mať na výber a vy si vyberiete. Vy sa rozhodnete. A ďalej, čo tu máme, je Reverse znamená, že pocit nespravodlivosti, viete, tá karma a to všetko, neprichádza vám to a máte zlosť, že nedostávate to, čo chcete. Hlavne nejakú pravdu, čo sa týka jasnosti v mysli. A vy sa budete od toho sťahovať preč. Buď naozaj fyzicky sa odsťahujete, že budete cestovať niekam, že buď do zahraničia, alebo niekam sa budete cestovať, no proste odcestujete, alebo aj psychicky, že od niečoho odchádzate, že už niečo ukončujete v sebe. A ako keby ste sa odsťahovali od tohto, áno, že nemusí to byť fyzicky, ale môže to ísť aj o psychicky, áno, že odchádzate preč. Three of Wands. Myslím, že tie najväčšie prekážky, ktoré stále vás, no vaša nočná mora, prekážky, ktoré nedokážete prejsť, odchádzate, sťahujete sa. Ako keby ste akceptovali, že si poviete, dobre, tak toto je táto situácia, lenže ja už ďalej nepokračujem. Ďalej pre znamenie Baran. Znamenie Baran. A február 2024. Znamenie Baran a február 2024. Nepochybujte o sebe. Áno, ste dosť mocní na všetko. Aj vám poviem, urobte si ciele a dajte si na celý rok 2024, čo chcete dosiahnuť do konca roka. Urobte si to, uvidíte. Bude to pre vás o mnoho lepšie. Zapíšte si. Máte tu Five of Pentacles hore, to znamená strata zamestnania alebo zamrznutie. Že stále ste ešte neodmrzli. Stále ešte ste vo snehu. Čo ďalej? Znamenie Baran a február 2024. Máme tu dobre, pretože tu máme tu kráľovnú palíc. Čakajte, ja sa musím napiť vody. No. Máte tu kráľovnú palíc, ktorá je líder svojho života, ktorá ťaha ľudí, ktorá vie viesť ľudí, ktorá je nádherná bytosť, áno, kráľovná palic. A že vy tu máte rytier palic opačne, je taká nezodpovednosť v niečom, ale je to ohnivá energia. A to, čo je tu, je to The Tower je karta, to je väža, ktorej sa každý bojí, samozrejme, pretože to je náhla zmena, že bum, nečakane. Absolutne ste nečakali. A čo to je, uvidíme. The Tower. A znamenie Baran. The Tower a znamenie Baran. Aha. Uh-huh. Tam sme mali, vidíte, tu ste mali hore a tu máte dole.
Three of Wands. Nedokázať ísť, nedokázať sa posunúť dopredu, do Tower. Takže tam budú náhle zmeny vo posune dopredu a náhle zmeny vo stabilite, vo financiách. Tam prídu náhle zmeny. A prídu príležitosti, nové začiatky, čo sa týka financií. Takže tieto, to sú dobré náhle zmeny. Lebo The Tower môže ukazovať aj veľmi nešťastné zmeny, áno, katastrofu, ale vám ukazuje veľmi dobré zmeny, veľmi náhle zmeny, áno. Že sa posunulo, vám to ukázalo, že idete dopredu, budete sa sťahovať, takže z toho, že ste boli zastavení, pôjdete. Idete. Vy idete, pretože to máte Six of Swords a to je karta posunu. Idete preč od nešťastných chvíľ do šťastných chvíľ a niečo lepšie. Idete k niečomu lepšiemu, než máte teraz. Lebo vy si zaslúžite niečo lepšie, než máte. Áno, zaslúžite si. Zaslúžite si viac, než máte. Áno. Máte veľké starosti, áno. So týmito je 9 mečov a 9 mečov sú depresie, úzkosti, strach. Bojujte s tým. Nemáte dôvod toto cítiť, pretože vy budete úspešní, že vy, ak máte 5 pentaklov, že strata zamestnania, samozrejme, že tu príde strach a depresie a všetko možno tie úzkosti, negatíva, pretože máte strach o budúcnosť. Lenže vy tu máte, že idete preč, že tam príde náhla zmena, kedy vám to zmení život. Znamenie barán. Znamenie barán. Máte Page of Pentacle, máme reverse. Prečo je reverse Page of Pentacle? Prečo je reverse? A neujarka, neviem, kde to rozprávajú otcovia. Prečo je? Mne to tu tak pripadá, že Page of Pentacle, reverse a 7 pentaklov opačne a 3 of cups, ako keďže nemám nič, ale oslavujem. Že proste robím všetko, ale nemám nič. Vy zase robíte všetko pre komunitu, preto ale nedostávate za to nič. Preto je tam tá nespravodlivosť. Tri of swords, ste sklamaní, máte zlomené srdce a možno aj vo februári to, ako sa to zle správy. Why? Ideme ešte raz, áno. Ideme ešte raz. Znamenie barán. Znamenie barán. Znamenie barán. Február 2024. Aké čo môžu očakávať o svojom živote? Knight of Pentacle. Znamenie barán, prosím. Smrť. Strange. OK. Je to... Lebo vám vyšlo. Hej? Vám vyšlo. 9, 10 týchto opačne. Znamená, že niečo sa bolestivo skončí. To je jedno. Potom vám vyšlo 9... Pentaklo, to je nezávislosť. A to je nezávislosť aj finančná. Ona má všetko. Ona nič nepotrebuje. Táto lady. Áno, nič nepotrebuje. Ona má všetko. Ona má bohatstvo, ona má pokoj, ona má všetko, čo potrebuje. Áno. Takže na jednej strane toto, na druhej strane toto a v strede je Knight of Pentacle, ktorý je spomalený. Pomaly to k vám ide. Áno.
A je to trpezlivosť. Že potrebujete veľkú trpezlivosť. To prichádza k smrti ako skončeniu. Pretože je tu smrť, je to koniec. A je to aj znovu zrodenie. Ako keby ste sa znovu narodili, ako keby ste novú identitu dostali, nové zmýšľanie. Je to, ako keby ste sa znova narodili, ale s iným zmýšľaním už nikdy nepôjdete tak, ako ste boli predtým, pretože ste ako nový človek, áno? A veľkú moc, veľkú silu budete mať a veľkú kúraž do všetkého. Takže po tom veľkom po tom bolestivom ukončení príde niečo, čo bum. A tam sa znovu narodíte. To tak to je. Ono, jak už začnete rozmýšľať ináč, že sa znovu, ako transformácia, ktorá nie je jednoduchá, je stále bolestivá, tak už nikdy nedokážete ísť, že znova rozmýšľate tak, ako predtým. To už sa nedá. To už proste to už ste iný človek, to ináč rozmýšľate. Všetky vaše skúsenosti, čo ste prežili v minulosti, čo to všetko už máte v sebe a vy už viete, že napríklad toto už nikdy robiť nebudem, alebo tomu sa ja už nebudem venovať, toto si nezaslúži moju pozornosť, hej? Že už proste viete, ste dosť tak mocný, silný. Čo ďalej musia vedieť? Na február 2024. Február 2024 je znamenie Baran. Ďalej vy tu máte Seven of Pentacles a pozrite sa tu, aké je to dieťa šťastné, akože pozerá a oni sa hrajú s peniazmi, no hrajú sa s týmto babetkou škratkovia. Vidíte? Je to ako keby vás niekto... Čo to znamená Seven of Pentacles? Nine of Swords, znova. Vy sa budete brániť už proti tomu. Budete sa brániť proti zlomeniu srdca, proti depresiám, proti týmto myšlienkám. Viete, že dookola stále rozmýšľate veľmi veľa. Overthinking sa to povie po anglicky. A že proste noci nespíte, pretože plačete, alebo máte veľmi veľké starosti, baraní, to sa proti tomu už budete braniť. Lebo už, jak som vám povedala, tam prichádza vo februári transformácia, kedy úplne inač budete rozmýšľať. Potom tu máme The Empress. A The Empress je v podstate matka. Je to matka zeme, alebo matka pôrod, materstvo, tehotenstvo. Proste všetky tieto veci, čo sa týka plodnosti, alebo aj plodnosti, rodenie, nápadov, myšlienok, nových tých takých vecí, starostlivosti, seba, láska. Ano. A co sort rozmýšľať, že urobiť to, neurobiť toto, toto, toto. Rozhodnete sa, ako? Ako sa rozhodne co sort znamenie Baran vo februári? Robia rozhodnutie. The Fool, veľmi šialené. Čo to znamená? The Fool reverse. Budete chcieť vedieť pravdu. Že či akokoľvek tá pravda bude šialená, bolestivá, alebo ako, proste chcem vedieť pravdu. Chcem vedieť pravdu o sebe, o svojich blízkych, chcem vedieť pravdu o svojej situácii, proste chcem a vy dostanete tú pravdu. Áno. Urobíte to rozhodnutie, pre vás úplne šialené, ale začnete odznova. Je to aj nový začiatok, lebo The Fool, či je takto, alebo takto, stále je nový začiatok. Máme tu dúhu. Dúha je šťastie. Kráľ pentaklov opačne je, že nepocit stability, čo sa týka peňazí, financií. A kráľ palic je, že vezmete to do svojich rúk. Vezmete to do svojich rúk a povediete sami k seba, k úspechu, k tej plodnosti. A aj budete mať čistú myseľ. Budete rozmýšľať logicky, veľmi inteligentne. Veľmi rozumovo. Dobre, super. Takže vy sa transformujete. Február pre vás bude veľmi transformujúci.
vy konečne, viete, ako motýl je v tej kukle a potom otvorí krídla a letí, takto vy budete úplne iná zmýšľať, úplne inakšie. Znamenie barán a november. Čo to znamená november pre znamenie barán? November, znamenie barán. Od novembra vy idete tou svetelnou cestou. Od novembra vy kračate tou cestou. Stále idete. Takže idete dobre. Ak ste sa pýtali, že či idete správnou cestou, tak idete dobre. Stále pokračujete ku svetlu. Stále pokračujete ku svetlu. Budete tá sila. Budete mať kuraž. Nebudete sa báť už. Čo ďalej? Ja tu cítim z týchto kariet veľmi silnú osobnosť. Niekedy ani, viete, tá nadšenie nepomáha, nepracuje. Hež? Niekedy, ak nemáte, ale vy tam máte the empress. Znamená, že budete mať tú euforiu a budete mať aj tú chuť. Len keď niekedy nie, to nevadí. Hej? Nedajte sa vystresovať. Niekedy človek je taký, že nič nepomáha. Proste ste dole a to musí prejsť. To musí prejsť. A to prejde, to je dočasné len. Barani. Znamenie barán. Znamenie barán. Čo ešte? Máme tu anjel strážny a šťastie. Anjel strážny vám prináša šťastie. Takže rozprávajte so svojím anjelom strážnym. Povedzte mu, ak máte takéto obdobie, kedy vám nič nepomáha, povedzte mu, že cítiť, ako sa cítite, pretože anjel strážny vám môže pomôcť vo veľmi veľa z tých sfér, ktoré on má na starosti, anjel strážny. Takže, čo ešte? Anjel i archanjel, vrchovní sprievodcovia pre baranov. A my tu máme kačku. A máme tu dva. Dáme preložiť. Los vám dáva sebavedomie, hovorí sa o ňom, že sa nemusíte hanbiť alebo byť pod tlakom priateľov alebo rovesníkov. Takže buďte sebavedomí, budete sebavedomí, máte kúraž, budete taký silnejší osom, budete sebavedomí. A nedáte na tlak svojich priateľov také, že proste to nerob, tam nerob, alebo nesprávaj sa tak a to. Proste vy budete sami sebou. Budete dostatok silný. Máte tu kačku. Kačka hovorí, že rodinné puta sú teraz silné. Hovorí o výživných a ochranných energiách od vašich najbližších a najdrahších. Takže budete mať podporu rodiny a od svojich milovaných. Rodinné puta budú silnejšie. Takže ak vám o toto išlo, tak to nastane. Dobre. To je super. Teraz dáme posledné ešte. A ideme. Ste pripravení na tú transformáciu a na to všetko? A pomocní ľudia, to je tá podpora, tá kačka, čo bola pre vás. Ďalej. Neprestávaj úspech. Bude tam úspech bude. Niečo k vám ide ešte lepšie, než ste si mysleli. Ešte lepšie, než ste žiadali. A odpustenie. Pýtajte vy, alebo odpustite sami sebe. Odpustenie. Takže toto bol odkaz pre vás na február 2024. Ja dúfam, že vám to niečo dalo. Ale my budeme ďalej rozoberať. Áno, takže ak ste noví, dajte odber, aby vám neušli žiadne iné videá, pretože budeme sa ďalej vášmu znameniu Baran venovať. Takže majte sa pekne, pa.